Takže tak. Kuria ukončené, bežíme. No dobrý deň, dnes je už sobota, myslím 18. februára 2017. Je 2 dní po súde v Luxemburgu. A bol som, ak som sa vrátil z tej cesty, tak som trochu ochorel. Som bol vo veľmi dlhom stave, dneska som sa už konečne poriadne dospal. Tak aspoň takú krátke uputavkové video predtým, ako bude celé, vám teraz pustím. Aby sme znova si zrekapitulovali. Ja som v roku, na portáli Jeans, koľko to už je, 2-3 roky už je to tomu, zverejnil zoznam tzv. Bielých koní. To je zoznam rizikových daňových subjektov, ktoré väčšina z vás vie, čo to znamená bielý kôň, ktoré viedla finančná správa v rozpore so zákonom, pretože nebolo jasné, za akých okolností vyhodnotila, že vy ste bielý kôň, že táto firma je bielý kôň, figuruje v nej bielý kôň. A tam bolo približne 1200 subjektov ako osôb, fyzických osôb a 3000 firiem. Tam je to všetko na internete, keď dáte biele kone, hneď sa dostanete na našu stránku Jean, tam sa dá aj vyhľadávať. No. Potom následne sa začali ozývať subjekty, začali ma napadať, že aby ja som ich vymazal, ja hovorím, ja vás nemôžem vymazať, volajte si na finančnú správu. Finančná správa sa voči tomu ohradila, tak sme my, ja som našiel advokáta, ktorý začal tieto subjekty zastupovať, až sa to dostalo na najvyšší súd a tam tí sudcovia, Ďurišová, Gavalec, Bertotijová a ďalší, čo tam boli, tak Paluda a Belko, tak povedali, zamietali jednu žalobu za druhou, zamietali, že buď subjekt nevyužil riadny prostriedok nápravy, to znamená malé prepodať sťažnosť a tak ďalej, hej, a žaloba je, že je neúčinná, hej, že to je žaloba predčasná, alebo tak. A potom sa to dostalo na ústavný súd, ktorý všetky tieto rozhodnutia najvyššieho súdu zvrátil, hej, pretože povedal, že sťažnosť nie je prostriedok nápravy alebo nemôže byť prekážkou tomu, že by nemohla bežať žaloba, pretože u nás je tak neprávny stav, že napríklad na rozhodnutie o sťažnosti máte 90 dní, ale na podanie zásahovej žaloby 30 dní. To znamená, kým by finančná správa rozhodla o sťažnosti lehoty 90 dní, vám by už uplynula lehota 30 dní na podanie žaloby. Hej? A tak to je. No a ústavný súd teda k dnešnému dňu už vrátil 6 rozsudkov najvyššieho súdu, za čo by mali byť títo sudcovia potrestaní disciplinárne, pretože sa jedná o tzv. Svojvoľu, výslovne súd ústavný vyslovil u týchto 6 prípadov, u tých 6 sudcov, niektorí sa už aj opakovali, že sa jedná o svoju voľu a prikázal sudcom ďalej konať a rozhodnúť tomu najvyššiemu súdu. A oni namiesto toho, aby rešpektovali rozhodnutie ústavného súdu, tak povedali, my sa ešte opýtame súdu v Luxemburgu, že či máme o týchto bielých konoch rokovať alebo nemáme. Pretože počas tých rozhodovaní, počas tých 2-3 rokov posledných, oni povedali, hlavne teda Zuzana Ďurišová, tá najväčšia zrúda najvyššieho súdu, povedala, že nie finančná správa je za vedenie nelegálneho registra zodpovedná, ale Daňo a portál Jean, že ich zverejnil, lebo to boli tajné registre a nikto sa ku tajným informáciám nemohol dostať, lebo to je všetko zabezpečené, top secret informácie. Hej. A že jak to je možné, že vôbec som sa k ním dostal a že som ich zverejnil, že keď niečo chcú, majú žalovať aj mňa. No, tak teda nie. Takže sa to dostalo do Luxemburgu. Tým pádom, preto sa dostalo do Luxemburgu, lebo predtým, ako by konali títo sudcovia, čo im boli zrušené tie rozsudky, chceli vedieť, naformulovali 4 prejudiciálne otázky, že či vôbec majú o tom rokovať, hej. Tak to tam poslali do Luxemburgu. A to je zaujímavé, že v Luxemburgu doteraz bolo iba 32 za celú históriu súdu od 52. roku. Iba 32 prípadov zo Slovenska. A toto je zrejme prvý výnimočne, ktorý bol prerokovaný verejne. Hej. Lebo tam sa riešia iba súd, ako základné otázky, čo sa týka členských štátov Európskej únie, ich legislatívy a tak ďalej. A toto bol prvý proces v histórii Slovenska, verejný, na Luxemburskom súde. A tragédia je to,
že za slovenské médiá som tam bol prítomný iba ja, nikto iný. Tu informujú o kačičkách, o hocičom, o zlodejinách, drobnučkých krádežiach, ale o procese medzinárodného významu, ktorý sa dostane do učebníc správnych budúcností, pretože tak málo procesov je, o ktorom budú písať dejiny, tam nepríde ani jedno slovenské médium. Ale čo je ešte paradoxnejšie, a to sa nedá napísať, to iba život napíše tieto veci. Z tých 1200 subjektov, ktorých boli zverejnené tie biele kone, tam sa nachádzajú rôzne osoby z rôznych oblastí života, umelci, dokonca advokáti, daňoví poradcovia, politici, no proste osoby z rôznych kategórií. Ale tej prvej sérii, čo sa vrátilo z ústavného súdu na najvyšší súd a čo oni chceli, aké by si zlepšiť reputáciu tých pochybných sudcovia na Slovensku, na tom najvyššom súde, tak vybrali iba jediný prípad. A to je pána Puškára. To je brata Zlatici Puškárovej, čo bol nedávno aj vo väzbe, hej, pre podozrenie z daňovej trestnej činnosti a tak ďalej. Hej. Pozor, pre podozrenia, nie žiadne definitívny rozsudok o tom. Tak oni zobrali jediný tento prípad a tento posunuli do Luxemburgu, lebo v nádeji tej nádeji, že keď tam posunú osobu, ktorá mala problémy so zákonom, že bude pravda na ich strane, na pravde tých sudcov, že to museli byť tieto registre vedené pre prevenciu kriminality. Lenže ako správne povedali tam sudcovia v Luxemburgu, ja som tam bol teraz, dokonca zástupcovia Európskej komisie povedali, ako pre prevenciu kriminality, alebo pre trestnej činnosť, pre prevenciu trestnej činnosti, keď v mnohých prípadoch ani žiadne trestné konanie nikdy nebolo začaté. Hej. Čiže to akoby, tu sme už pripravovali register ako podozrivých, ktorí hoci v živote nespravia žiadny trestný čin v budúcnosti. Hej. Úplne cestné proste. Ja som tam už niekoľko videí o tom spravil detailných, tam si to môžete pozrieť v minulosti, možno to dám tu do linky. Ale čo je tragickejšie? Zo Slovenska tam prišli 5 zástupkyň vlády. Myslím, že 3 alebo 4 z finančnej správy, jeden z osobných údajov, z úradu pre ochranu osobných údajov. A narobili tam takú hanbu, že to je niečo neuveriteľné. Na otázku tej generálnej advokátky tam, že či je pán Puškár vedený v registroch, oni povedali, že je vedený. A na druhú otázku, prečo je vedený, nevedeli odpovedať. Povedali, že nevieme. Čiže vás dajú do podozrivého registra rizikových subjektov alebo tak, do registra tých bielých koňov, ale nevedia, prečo vás tam dali. To je škandál, ktorý keď oni tam videli, tí sudcovia, tí to len hlavou kývali, čo sa tu deje na Slovensku. A paradox bude v tom, že práve keď aj sudcovia najvyššieho súdu sa nazdávali, že vyberú toho rizikového Puškára, toho tam posunú, nie nejakého iného slušného, buď tam advokáta, či daňového poradcu, čo tam bol v tých registroch, že vyberú práve Puškára, že ho pošlú do Luxemburgu na prejednanie, tak sa im to môže vrátiť ako bumerang. Že oni sa nadejali, že si napravia reputáciu, že Luxemburg im dá všetko za pravdu, že práve opak sa stane a prípad Puškár ukáže o tom, v akom žalostnom stave je celá Slovenská republika. Lebo, aby sme sa chápali, vy, ak sa raz dostanete do nejakého registra, o ktorom nemáte vedomosť, ktorý je register rizikových a tak ďalej, vám sa prestane dáriť, s kýmkoľvek príjete do styku, či ako dodávateľ, odberateľ, nikto s vami nechce spolupracovať, lebo automaticky má daňovú kontrolu alebo inú kontrolu, inšpekciu a tak ďalej. Hej. Do registra, o ktorom nemáte vedomosť, lebo ten register bielých koní alebo rizikových daňových subjektov existuje, ale nikto o ňom vedomosť nemal, až dokedy sme ho nezverejnili, dokedy sme ho neobjavili my
A to aj za vašej pomoci a za pomoci čestných úradníkov, ktorí pracovali a možno ešte aj pracujú pre finančnú správu. A čo ešte spôsobilo väčší škandál? A vidíte, pán Matovič, že aj keď nemusíme sa mať radi, aj mne môžete ďakovať, že vaše meno sa na Európskom súde spomenulo. A to spomenulo v súvislosti s tým, že daňové orgány na Slovensku sú zneužívané na prenasledovanie politických oponentov. Pán Matovič, to sa tam povedalo na tom súde. Že tak ako v Amerike, že ak tam vtedy musel odstúpiť, šéf finančnej správy musel odstúpiť. Tiež finančná správa bola zneužívaná na prenasledovanie politických oponentov. A tam sa to ľahko dokázalo a musel odstúpiť najvyšší šéf, tak teraz Imrece by mal odstúpiť. No. Tak nič, pozrite si tu krátke ukážky. Celé video tam urobím detailnejšie zdôvodnenie toho, čo tu rozprávam. A pochopíte všetko, hej? Teraz iba taká krátka ukážka. A vidíme sa čoskoro. Zatiaľ sa. Majte. Tuto kráčame s pána doktora, som chytil pred súdom. Tak hovorí, že posúdi nám dá vyjadrenie. Tak ďakujem, pán doktor. A ideme nájsť tie zo slovenskej vlády, tieto juristutky. Takže držte palce, ide sa na to. Ráno 8.30 pred súdom, tuto pred kúriou, hej. Takto. Prešli sme kontrolou práve, hej. Takže takto to vyzerá. Aby sme sa naučili na Slovensku, že čo je ako, hej. Takto je visitor de presse, tuto na kúrii na súdnom dvore Európskej únie. Za chvíľku príde pre mňa človek. A vy ste z vlády vlastne, že? Naša skúma. Nie, my sme tlmočníci. Tlmočníci. No, takto si ja zoberiem, tlmočníci, vidíte. A tu je pán z presu. Áno. Tiež hovorí slovensky, to je šéf presu tu pre kúriu. A on je novinár z GNN. Gin. GNN. Čo robíme gin, čo chodíme politikou, naháňame a všetko. Viete ako, no. Takže idete nás pozerať. Áno. Tu je náš tlačový, nás uvítali ako Service de Presse. Tu je 32 prípadov, to bolo v histórii iba. A tu tento pán má na starosti tri krajiny, ale však sa nám predstaví. Som poprosil, tak keď sa môžete predstaviť, aké vaše meno a že čo máte na starosti. No, dobrý deň, ja sa volám Baláš Leocký a ja pracujem v oddelení tlača informácie súdneho dvora. Som zodpovedný za komunikáciu s českými, slovenskými a maďarskými novinármi. A teraz my budeme mať tu pojednávaní vo veci Puškár zo Slovenska. A ja si myslím, že do konca roku budeme mať rozsudok v tejto veci. Áno, super, ďakujem. A ktoré tie krajiny máte? To máte? Slovensko, Česká republika a Maďarsko. Tak, super. Dobre. No, takže vidíte, takto sa o nás postará, slušne tu si sadneme. Ja vám potom vysvetlím všetky pravidlá, aké tu sú. Nesmiete sa pohybovať. Dá sa filmovať iba do začiatku, hej? Potom všetko musí stichnúť, vypnúť až do konca pojednávania. Takže takto, študenti. A ďakujeme, že ste nás takto prijali, lebo to je vzorné. Lebo to je tak, ako by to malo fungovať na každom súde, hej? Nielen tuto, hej? Z toho si treba brať príklad. Takže ďakujeme a ideme. A akurát sa tu pýtam, že či je normálne, že toľko študentov tu chodí, hej? Tak možno aj po slovensky alebo po francúzsky. Normálne sala nie je taká plná. Áno. To je výnimočné. Pre nás nie je vec taká je výnimočná, ale máme veľa študentov dneska, pretože máme sálu plenú. Tak, super. Normálne len polovica je sály plná. Je plná, áno. Tak. No vidíte, ako Slovensko nie je až taká krajina, že sa nezaujímajú ľudia. Hej. To všetko sú zahraniční väčšinou študenti. Áno. No, super. Takže takto. No.
si urobila sme takú ilustračnú. Musíme byť rýchli, aby ostatní ľudí ne, na mne... Takže vidíte, áno. Jak to tu prebieha? To sú všetko prekladateľa, tlmočníci. Áno, áno, áno. Super. No, takže pán Imrec na Slovensku. Sa pozrite, to nie sú prípady. Ešte v prvej rade, ale ak chcete používať kameru zo strany. Môžeme, on po parle français maintenant, oui. A maintenant. Maintenant, ok. Toto sa dá ešte? Vous mettez, oui, vous sortez de toute façon. Oui. Là, il va rester. Moi, je vais rester. Ici ou... On peut, c'est, oui, c'est oui, pas oui, réservé. Oui. Pour okay. l'instant, non. Si maintenant, il y a encore des parties qui arrivent, on aura un problème. Donc, okay. Je peux vous garder la place si vous voulez faire les images d'accord. d'ailleurs. D'accord, ok. Et après la fin de tout, les annonces, okay. vous vous d'accord, super. Ici. Ok. Je 27 krajín členských Európskej únie. 27 krajín členských Európskej únie a dnes tu budú asi iba traja. Španieli mali najhoršie, je to z najhorších stanovísk. No uvidíme, takže všetko je na mieste. Si sadnú. Okay. Vous principalement vous devez avoir. Ça c'est gentil, dans merci. Ce sens, aucun souci. Aucun souci. OK. No, I'm not the commission, I'm so sorry. Okay. Tu vas bien, hein? Tu vas bien, oui. Finančná správa na pravom boku. Finančná správa. A vy ste z finančnej správy? Vy ste z finančnej správy? Áno? A môžem potom jedno interviu s vami? Prečo? Ja viem, ale tento prípad je dôležitý pre Slovensko, že či môže potom... Čo? Nemôže. Takže Macíková 2. Tuto táto pani. Macíková 2, ktorá niekoho vodikuje. Takže súd je ukončený, tu je taká tlačovková miestnosť, my odchádzame, hej. Špičkovo sme sa teraz porozprávali po slovensky a nebudem žiadne také osobné otázky, alebo o Slovensku dávať, som iba vysvetlil, čo sa tu deje, ale musím pochváliť, dodržali sme všetky zásady tu na základe špičkových rad, čo sa musí robiť, nič sme neporušili, proces sa udial, potom nám to vysvetlím a tu poďakujeme, že nás takto pán prijal ako a že tak dobre sa učí aj po slovensky. Není Slovak a teraz dokonca češtinu sa učí. Takže to, tak povedzte aspoň, že dovidenia, keď môžete. A dovidenia a nasledanou. No, tak, tak ďakujem pekne a vidíme sa zajtra, alebo v noci sa vraciam, tak možno, že potom ideme.
No a ešte, čo by som dodal, keď už sme na konci súdu. Tu sú všetky vlajky členských štátov Európskej únie, hej, ktoré treba rešpektovať. Rešpektovať, hej, pretože na Slovensku, čo sa deje, je právne bezvedomé, bezprávie, hej. Je to proste jedna katastrofa, hej. A tu, tieto vlajky, keď si pozrieme, tieto vlajky tu dneska zaviali, hej, a uvidíme. Povedali, že tento rok bude rozsudok a opakujem, že boli v absolútnom šoku všetci, keď počuli, ako sa zneužíva finančná správa na prenasledovanie politických oponentov na Slovensku. Že sa tu vytvárajú data, údaje sa zbierajú, hej, bez myslu, hej. Vaše priznanie daňové, váš majetok sa dostáva do rúk mafiánom, hej, proste hoci komu sa môže dostať, zneužitý byť. Môžete byť zapísaní do zoznamu rizikových subjektov, potom máte samé kontroly, nedarí sa vám podnikanie, hej, končíte, ste odpísaní, môžete tak odsťahovať do Slovenska, to sa deje na Slovensku, hej. Čiže tu treba sa vážne zamyslieť, kde bola táto krajina dotiahnutá a vtiahnutá, hej. A uvidíte potom na celom mojom videu, jak som to natočil, že tomu už bude koniec. Bola tak plná zasadacia sála, vlastne pojednávacia miestnosť tuto v Luxemburgu, že sám tlačový hovorca prišiel povedať, že toto ešte nevidel, že je to unikát. Hej. Väčšinou, že je do polovici plná, ale dneska bola plná. Čiže tu vidno, že študenti, advokáti, všetko sa živo zaujímajú o dianie na Slovensku a sú hrubo šokovaní, lebo keď to u nás začne, tak u nich to môže skončiť. Vysvetlil som aj princíp, potom tuto, na prvá, kde som vysvetlil ten princíp tej prezumpcie viny, čo bol zavedený o tých extrémistoch, že keď vám nájdu doma knižku, kosa, kladivo a všetko, hej, alebo aký symbol, slovanský, nemecký, akýkoľvek, že vy budete musieť vysvetľovať, aký záujem bol u vás, takýto knižku mať, že či za to, že uznávate Hitlera alebo Stalina, alebo za to, že študujete dejiny, alebo že sa chystáte niečo nové urobiť, hej. Lebo nakedy museli mať dopredu vyskúmanú vašu vinu, hej. Že bolo preukázané, že sa chystáte na taký teroristický čin. Dneska prídu a pum. Máte to, ste viny a keď nie, dokážete nevinu. To ako som vysvetlil, označí vás niekto za pedofila a dokážete, že nie ste, hej. Toto, dokážte, že nie ste, keď nie ste, lebo sa to nedá, hej. Dokážte, že nie ste fašista, keď nie ste, hej. Čo teraz, budete ich prosiť na kolenách, však nie som, alebo čo? No a dobrú tému som načal, lebo pozrite, kde sme, hej. Tuto sme zase pri židovských veciach. A tu dokonca na súde v Luxemburgu majú, pozrite sa sem. Hej. Takže dobre som im vysvetlil, dobre som im vysvetlil. Pozrite sa, listy, hej. Tu by mali sme poslať. Tu by sme mali a korúny, všetko. Tu by sme mali poslať to Kaliňakové komando a Žitňanskej, aby pozatvárali ešte európskych sudcov, že na čo to tu vydávajú. Hej. Nemecký symbol, pozrime sa sem. Nemecký symbol, to tu treba poslať normálne. Teraz idú možno nám vyhovieť, ako, že buzerujú Slovensko ako, že za to, že sa tam porušujú ľudské práva na Slovensku. Tak ešte predtým možno Kaliňák zo Žitňanskou pošle komando, lebo tu majú symbol, ktorý je už zakázaný a povedia, príďte nám vysvetliť na Slovensko, prečo to máte? Prečo to máte? Prečo to máte tu? A predtým, ak bude rozhodnuté o nezákonnosti na Slovensku, možno sudcov pozatvárajú za to, že tu robia výstavku, hej? Vy takúto výstavku nemôžete mať doma? Oni áno. Alebo že nie, však uvidíme. No dobre, odchádzam, lebo veľa hodín utekáme. Takže ideme. No a ešte posledná vec, teraz ma to napadlo na dôvažok. Prečo je tento prípad výsmechom Slovenska, nielen u nás, ale aj vo svete? Že tá pečlená delegácia, ktorá tam poslala vláda proti nám, hej, by sa tam mali iba jediného advokáta. A Slovensko proti nám poslalo 5 advokátov za vládu. A tá hlavná advokátka za Slovenskom si navliekla talár advokátskej komory, advokátsky talár, proste ten modrý s modrými pásmi. A to sa nesmie. Tam musí mať normálny talár, nejaký vládny talár, hej, samostatný. Ona nie je, zastupuje ako advokátka Slovensko, ona zastupuje Slovensko ako za vládu.
tam nemala byť čo navlečená v advokátskom talári. Bola tam predstaviteľka Španielska, tam mala riadny španielský talár so španielským vládnym znakom. Európska komisia tam bola s európskym znakom zástupca, hej. A táto naša hlupaňa prišla a zobrala si advokátsky talár. A tu by sa mala sama advokátska komora ohradiť, že prečo ich talár je zneužívaný na takýto proces. Oni ak to videli, aj tí sudcovia tam, všetci, čo boli, títo boli zarazení, ako ja nechcem povedať, čo iní ešte tam hovorili bokom, čo som počúval, že čo to má za talár na sebe. Takže nielenže hlúposti, s minimálou rozumovou argumentáciou právnou tam hovorila tá zástupkyňa slovenskej vlády, ale ešte aj zlý talár si naliekla. Tak toto je tragický stav Slovenska. A my toto všetko platíme. Tak neodpoveda. Utečie mi. Ona mi normálne utečie. Ona mi normálne utečie. Pani advokátka, tak čo si myslíte, že ak to dopadne celé potom nakoniec? A vy ste tu stála ako vysunutá, túto pracovú máte, či kde na Slovensku? A aké vaše meno? Však tam to bude v zápisnici. Ale tu treba ukázať, že prečo by si nepodala svoje meno. Lebo však rozumne si hovorila všetko. Ja viem, ale napísané to tam nie je zatiaľ. V rozsudku potom to bude ako v zápisnici, len tu na kameru pre občanov Slovenska. Jediné médium zo Slovenska príde a chce predstaviť slušnú advokátku, ktorá zastupuje Slovensko. Takže, jak je vaše meno? Smutné, že ešte ho nepoznáte. Ne? No, ale to nie ja, či poznám. Ale teraz, keď to poznám, prečo neviete povedať svoje meno? Čo sa neviem, hambíte, alebo... Lebo Maciková mi neodpovedá zo stínačnej správy.